Gabi, a ty máš ráda modorky? Jazdíme od malička, ja mám ráda motorky, aj chodíme všade a Ty si vyrastala pri motorkách. Áno. A aké motorky sa ti páčia? Či ty to neriešiš? Tebe... Ja to neriešim až tak, ale mám rada aj otcovú motorku, všetky. Ja sa po otcovej vždycky liepam, keď nemám čo robiť. si zlatá. A ty sama tiež jazdíš, v teréne sa ti robí. Áno. Že? Ja mám toto PVčko. Ty máš PVčko? Ó. No a jak sa ti páčilo v teréne, keď si jazdil? Nie, dobre, už som viacej krát jazdila, aj som trochu popadala, ale... To sa občas dobre stále. Je to. A musíme sa teraz priznať, že pred chvíľou si mala narodeniny, koľko rokov? 9. Ježiš, všetko najlepšie! Všetko najlepšie! Veľmi pekne ďakujem za tento najkrajší rozhovor, ktorý tu kedy bol. Ďakujem veľmi pekne, Gabi. Pozdrav našich motorkárov. No ahojte, no... Čerem, napríklad sliepky ja mám rada a... dobre mi je aj ako... to, že... mamina dovolí tu byť, to je za to strašne ďakujem a... ja som vlastne rada, že... ja ťa môžem spoznať, všetkých môžem spoznať. Ďakujem veľmi pekne. Môžem vidieť svet taký krásny, ale nemusím byť doma a v škole, ale môžem cestovať a byť Gabi, s ostatnými. Gabi, ak raz budeš kandidovať za prezidentku, môj hlas máš. Si najlepšia na svete. Nezabudni dať Bulharovi odber, inak nie si motorkár. Presne tak.